Krásnu nedelu ti želám! Teda, ahoj. Loď úderných jednotek? Cože? Chlapce, devčatá, Atlantič? Normálne takéto replay, akože asi by som nerobil, ale tak. Keďže Easy Fix je fanúšik. A slúbil mi let jeho vlastným lietadlom, keď niekedy bude v Bratislave, tak ako vieš. Viete, ako je to so mnou. Mne sa stačí zavďačiť takými fajnými vecami, ja to mám rád, takže... Ale v podstate, ako musím povedať, že ostatné replaye dojdú vždy, buď akože fakt mierne dobré hry, ale tak... Keď dnes nepošlete niečo lepšie, tak musíme vybrať niečo z toho, čo máme k dispozícii z tých replayov. War World Ship, tak to už je iná halus. Samozrejme, toto je operácia. No a operácia Atlanta proste opäť jak prasa. Ja už som to spomínal minule, toto je len schválne taký možno update. Operácia ako taká vynikajúca vec pre každého, kto potrebujete zarobiť kredity, urobiť frička, pre-expiť kapitánske expy alebo po všetky podobné veci. Toto je proste fakt úplne super ideálny spôsob, pokiaľ máte strašne veľa vravčiek, ktoré chcete proste minúť, aby vám nevyšli na zmar, aby ste v podstate nemuseli trpeť na normálnom randome, ale aby ste si doslova do písmena mohli proste užiť ten brutálny bonus pri expoch, tak proste tieto operácie sú úplná šupa. Pokiaľ sa samozrejme tú operáciu naučíte hrať, to znamená pokiaľ to hráte už niekoľkokrát po sebe a viete, odkiaľ tie lode prídu, viete, čo máte čakať, tak samozrejme rýchlopálne loďky robia svoje. Jednak teda damage narvete taký, že dovidenia, do počutia, to by ste v živote na randome nedali. V živote myslím, že možno tak jeden z 10 000 hráčov niekedy sa dostane k takým číslam. Normálne inak asi ťažko. To uvidíte samozrejme na konci aj tejto hry, veď preto tá hra tu je. Že ten damage je samozrejme taký, že sanka dolu. No a v tej operácii je to pomerne časté, že tie damage sú proste brutálne, obzvlášť keď samozrejme dostanete do týmu ľudí, ktorí to veľmi doslova ako keby hrať nevedia, alebo nemajú ľudia, ktoré sú proste rýchlopálne typu Atlanta spolu. Je teda akože tá Atlanta tam fakt akože zahviezdí neskutočným spôsobom, Atlanta Flynn a podobne. Takže treba si to skúsiť. Dokonca by som možno odporúčal na tých operáciách možno si aj prehodiť alebo vyexpiť kapitána, pokiaľ potrebujete tú novú panazisku líniu križníkov, pretože tie fungujú na rovnakom princípe de facto ako Atlanta spolu. Takže dá sa, viete to tu proste, tých kapitánov si tu vyšupovať vďaka tomuto na maximálnu 21 bodovú úroveň. Tak zasa je to ten spôsob, že ako sa to dá proste spraviť, kde sa to dá proste nahoniť doslova tie expy. Inak tá operačka je samozrejme strašne jednoduchá. Každá sa líši od niečoho iného. Toto by mal byť na raj. Mám taký dojem, je to... Eagles null name. Mal by to byť asi na raj, mám taký dojem. Podľa toho. Máte tu eskortovať loďky. To znamená, nič sa nedeje. Niekto eskortuje, tým pádom niekto ostane v tom, ako keby v tom okruhu s tými loďami. Iní v podstate chodia to dopredu čistiť, aby sa tie loďky nedostali v podstate pod palbu. Máte eskortovať tie lode vlastne až k tomu bodu. A to je celé. Medzi tým rozbijete nejaké tie štruktúry na pobreží. Je to veľmi jednoduché, naučite sa to absolútne v kľude. Nejaké extra pravidla to nie sú. Tí boti sú tu v podstate dosť jemní. Na tom normálnom móde nemusíte sa absolútne ničoho báť. Preto hovorím, pokiaľ niekto si chce doslova že zarobiť veľkú velikánsku porciu kreditov, expov a všetkého, čo sa v tej hre dá získať, tak tie operácie sú výborný proste spôsob, ako to spraviť. Samozrejme plus tam dokonca platí, že v prípade, že tú operáciu hráte prvýkrát a nemáte hotovú na 5 hviezd, tak tým pádom za 5 hviezdiček dostanete plus ešte odmeny, je tam aj 10-bodový kapitán, solo, ktorého dostanete, 5. hviezda, tuším, idem prémiové účtu. A neviem, čo všetko tam ešte je, takže ako tie odmeny sa síce dávajú len raz, to znamená, ako náhle získate, tak už ich druhýkrát tie odmeny dostanete, ale v prípade, že ste ešte tie odmeny nemali vôbec, tak samozrejme
viete to kompletne pobrať. Vidíte, akým spôsobom proste tu Jezufix, kámo. Jak píla dopredu. Viem, že od nás to veľmi rád hráva Bomber, Kimot to hrával, viem, že s Kimotom som, neviem, či som Kimotové video už nedával, ale určite áno. Myslím, že Kimot tu mal dokonca brutálne nielen damage, ale dokonca mal nejaký šialene veľa expov. Ten mal kompletne vyexpenú, ako keby mal ovlajkovanú lodičku. Treba to pozrieť niekde v starších videjkách, aký bordel tu narobil. A fakt to bol obrovský bordel, tam to bolo proste vidno, že ako náhle potrebujete niečo preexpiť, tak ako tie operácie, to je proste lážo plážo. Dokonca je to zábavné, pretože pri hraní proti normálnym botom, to znamená na kooperatívke, tak v kooperatívke máte celkom problém v tom, že keď tam ľudia fakt chodia rýchlo dorábať nejaké veci, napríklad, ja neviem, výhru nejakú a podobne, tak sa vám veľakrát môže stať, že dostanete dedečko, ktoré fakt pôjde jolo a vďaka rýchlemu prebijaniu torped vám povypína lode skôr, ako vy si stihnete nastrelať buď damage alebo niečo, to znamená v tej kooperatívke tí boti sú takí akože dokážu sa síce uhýbať povedzme torpedám z väčšej vzdialenosti, ale nie sú úplne veľmi akože nejaký agresívni, že by ste museli robiť a 5 krát rozmýšľať, čo vlastne idete spraviť. Kdežto v týchto operáciách oni predsa len ako keby majú nejakú predpísanú ako keby smer jazdy, pretože sa fakt jedná o, ja neviem, povedzme v historickú operáciu, ako to bolo, ak nejaká sila bojuje proti tým a hentým a tamtým a podobne. Takže tým pádom je, má to nejaký ako keby lepší gameplay, aj väčší efekt toho, čo sa vlastne v tej hre deje. Takže je to doslova, že viacej zábavné. Samozrejme, nemusíte hrať operácie od rana do večera, ono v podstate stačí, keď si pustíte, ja neviem, raz za deň, keď sa vám chce, pokiaľ fakt pohľadáte XP, kredity, je to najľahší spôsob v celej hre, ako získať proste všetky tieto vymoženosti a mať to bez nervov, doslova dopísaná bez nervov. Operácie väčšinou hrávajú ľudia, ktorí už to niekedy hrali, takže málo kedy stretnete fakt tým, ktorý akože úplne, že sa nechá vyvraždiť, aby ste tú operáciu nezvládli nejakým spôsobom. Takže tohoto sa úplne bať nemusíte. Preto je to v podstate ako veľmi, veľmi dobrý spôsob aj zábavy v tejto hre. Je to doslova taký, že pokiaľ chcete hrať lodičky, trošku nevýhoda, že je to tier 7, že ako bohužiaľ toto s Yamatom asi nespravíš, ale neviem, že tam tu nejak 6, 7, alebo len 7. Len 7 sú to dobré. Takže je to také, že nie je každý tier, ale zasa zábavina zaručená. Pozri sa. 7 kg, 140 tisíc. A to ešte stále tam niekde na druhej strane máme lodičky. To ešte ti naši nedošli ani k tomu vlastne bodu, kde by mali byť. Neviem, či majú evakuovať, alebo či majú naľavo matiž napísané, čo sa tam vlastne má robiť. Ja tie operácie veľmi teda nehrávam, pretože ja mám z normálneho hrania mám šialene veľa aj kreditov na účte, aj expo, aj free expo, aj všetkého, a tým, že mám strašne veľa tých 21-tkových kapitánov, tak pre mňa tie operácie sú akože keby niekto chcel už na ukážku, tak áno, ale pre mňa to momentálne nie. Toto sa fakt oplatí proste hráčom, ktorí potrebujú si tie loďky aj pre expiť, aj čokoľvek s nimi spraviť, tak pokiaľ ste na 37, tak tu si môžete zbrať lodičku a samozrejme tuto máte urobené za fakt malú chvíľu a hlavne s väčšou zábavou ako na akokoľvek randome a spolu. Takže toto bude vidno, kill číslo 8. 150 máme doma. Enemáci sa ešte tuto budú vynárať teraz. Takže keď už to poznáš, ako to máš hrať samozrejme, a vieš, kde sa máš postaviť a vieš, prečo sa tam máš postaviť, tak vidíš, kde sú ešte ako keby spojenecké lode a ono, čo s toho Atlantou samozrejme číha na týchto, ktorí vychádzajú z toho spawnu. Takže samozrejme je to úplne iná liga. Tak tu tie venemácké loďky ani nestihnú prísť. Vidíš to, York, Vitor, Lexington, skús to robiť na normálnom serveri. Bude ako Omaha, že? 11 titul z Atlanty, to je nechutnosť. Ale to je len proste preto, lebo je to
Lebo je to robené tak, ako to je robené. Proste, zábavím da. Trošku mu to zrýchlíme, ne? Niu, niu. No toto je doslova, že farming simulátor. Takže farming simulátor trochu zrýchlíme, pretože ako to není veľmi akože akčné to, čo sa tu deje. Pokiaľ hovorím, už sa vieš postaviť, kde máš tá loď obiť a aká lodička na to fakt dobrá, tak samozrejme farming simulátor robí svoje a pozri sa, ďalšie dedlo. A ešte tomu dáme rýchlosť, ne? Bim, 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 bim. Hoši, to je! Pozri sa, bum, Atlanta. Bum, rozbitá Atlanta, bum, rozbitý Shores. Citadelka, citadelka, citadelka. Queen Elizabetha, bum, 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 bum. A to je dobre. Toto Colorado, bitevčička, bum, Colorado torpeda, bum, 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 bum. No, a máme len tak z nenazdajky 405 tisíc. 13 kilov. 38 citadel. Takže, všetko vybavené, vyloďovanie vojaku. Hotov som. Hovorím, je to velice zábavné, pokiaľ vieš, čo s tým chceš robiť. Podostávaš tam samozrejme úspechy, ktoré ti nikto inde nedá. Okrem toho môžeš poslať Langerovi, že Atlanta so 400 tisícmi, takže nech sa Langer naučí hrať Atlantu. Taký výsledok v živote s ňou nedal, takže môžeš sa s tým pochváliť na Facebooku. Dívaj sa. Expiky, samozrejme, expiky ti robia to, čo ti násobí práve tie vlajky. Takže, a hajde, teraz, pozri sa, ani to nemá veľmi ovlajkované podľa expov. A zarobených skoro 700 tisíc v čistom. To je v čistom, hoši. No ne, tam je to. 600, tam je modifikátory plus, blablabla, no. Zarobené, čo chceš. Easy, proste easy club. 400 litrov Atlanta. Jak nič, jak víno. A čo to trvalo? Chvíľočku a vybavka ne, takže odporúčam všetkým, hajde do operácií. A chodte si to sami vyskúšať, fakt. Je to zábavinda, bez nervov, easy to je, fakt. Je to jednoduché, zábavné, nemáte nervy, zarobíte tam XP, zarobíte kredity, vyšupujete si kapitána. Takže vyberte nejakú fajnú sedmičku, ešte keď je prémiová, tak si tam viete pracovať kapitánov zadara a môžete si pre-expiť celý národ, každý jeden, ktorý len chcete, úplne na pohodu. Tak, snaď vám to na nedeľku takéto úplne milučké a fajnúčké videjko stačí. My sa počujeme o pár hodín na streame alebo o chvíľku, ja si ešte porobím nejaké veci a pôjdeme na Horizon a potom samozrejme večer loďky, poďky, asi klanovky znova. Tak uvidíme. Takže zatiaľ, papa. A Izufixovi ďakujem pekne za poslanie videa. Díky.